No, už natáčam a teraz, no, idem vám ukázať voľačo. Dám sa hneď. No, to som ja. A teraz ideme ukázať 10 faktov o mne. Prvý fakt. Každý deň musím mať voľakú sladkosť. Druhý fakt. Musím skoro každý deň, viete čo robiť? Spať! Tretí fakt. Nevedeli ste o tom, že ja chcem 30 eur. Nevedeli ste, že dostanem na príjmanie viac ako 800 eur. Toto je všetko. Alebo? Ja viem. Dobre, čaute. Pekný víkend.